My v politickej strane Karma sme presvedčení, že voľba generálneho prokurátora, tak ako je to legislatívne nastavené dnes, nie je dostatočne transparentná. Generálny prokurátor ako garant zákonnosti nesmie vzbudzovať podozrenia o závislosti na politických, finančných alebo iných záujmových skupinách, ani na oligarchov, gaunerov a mafie, ktorí svojím vplyvom ovplyvňujú rozhodnutia a deformujú tak právny systém. Voľba generálneho prokurátora bola vždy sprevádzaná minimálne politickou korupciou, preto musí dojsť k zákonnej úprave o zmene voľby generálneho prokurátora tak, aby bola čo najviac transparentná. Takisto v súvislosti s paragrafom 363, ktorý súvisí s generálnym prokurátorom, tak politická strana Karma bude navrhovať do budúcnosti zmenu legislatívy tak, aby nedochádzalo k zneužívaniu tohto paragrafu alebo nad jeho nadužívaniu.